Vážení, vítajte v mojej kancelárii. Som tu, lebo doma tam mám, tam sa napojili nejakí susedia, nemám tam signál, tak som si prišiel sem spraviť ďalšieho kandidáta. Tuto som, tuto sme, jak sa toto volá, to sa volá Starbucks Coffee. Starbucks Coffee je tu. No a tuto troška spravíme takýto záber, aby ste vedeli, kde sme. Teda na planete opíc. A ideme si tu rozobrať pána Čarnogórskeho. Spravíme tu troška zábery, aby ste vedeli troška z tejto Ameriky našej. Troška z tejto planety opíc. Takže štandardný januárový deň na planete opíc. Takže zatiaľ toľko tok z tohto backgroundu. No, poďme si rozobrať tohoto pána Hrušovského. Tak pán Hrušovský je kandidát za ľudové platformy KDH, Most Híd a SDKU DS. Stať tento obrázok hovorí všetko. To je stará štruktúra tohto fašistského režimu. Pán Hrušovský sa podielal významným spôsobom na prijatí zákonov, ktoré dovolili porabovať tento národ, zadržiť tento národ a zbedačiť tento národ a zotročiť, dať do područia zahraničným okupantom. A to je pán Hrušovský. Proste typický klerofašista. On sa nikdy nehlásil ku klerofašizmu, pán Hrušovský, nie. Ale jeho mind, jeho mysle, jeho dispozícia mysle, to je dispozícia mysle klerofašistu. Proste to je človek, ktorý proste spôsobí, alebo sa podieľa na režime, ktorý spôsobuje úžasné utrpenie tohto národa, vykinožovanie tohto národa, no ale on, jeho sa to netýka. Jak klerofašisti, keď vypálili v januári 45 dediny Klak a Ostrý Grún, jednotky Edelweiss, to klerofašistov nič sa nepo. To oni si boli za to sami zodpovední. A tento klerofašista tiež. Tento klerofašista tiež. Vidíš, že ľudia páchajú samovraždu zo zúfalstva. Vidíš, že ľudia zomierajú, pretože nemajú lieky. Vidíš, že deti hladujú. Tu sú zariadené pre deti, ktoré boli vzaté z domov. Tam hladujú. Ono tam vie. A jeho sa to netýka. A čo? Vypália jedinú Klak, Ostrý Grún vypália. A tak čo? Tak proste typická myseľ klerofašistu. On sa nikdy nehlásil ku klerofašizmu, ale typická myseľ. Tá dispozícia mysle, to je čistý klerofašizmus. A tohoto máme, toto je ten kandidát. Pravicový kandidát. Proste pravicová fašistická svinia. A pozrite sa, čo tu píše. Podľa Hrušovského nestačí, aby kandidáti na hlavu štátu dávali ľuďom sľuby, ako riešiť situáciu v justícii či obchodnej diplomácii. Tvrdí, že prezident musí si trúfnúť na viac. No teraz pozrite sa, na čo naviac. Naviac. Nezachráni tento národ od biedy, nezachráni tento národ od mizérie, od zúfalstva, v ktorom sa nachádza viac a viac obyvateľov, strácajú strechy nad hlavou,
rodiny sa rozbijajú, matky strácajú manželov, manželia strácajú ženy, deti strácajú rodičov, pretože musia ísť do zahraničia utekať, aby zachránili pred biedou a pred hladom vlastné rodiny. No, to nie. O čom hovorí? On hovorí o tomto. Výkon prezidentskej funkcie by mal stáť na troch pilieroch. Spolupatričnosť, skúsenosť a rozvaha. Prezident musí zmierovať napätie, spájať všetkých občanov a brániť zneužívaniu moci, konštatoval kandidát troch opozičných strán. No, prosím. Štandardný pojebaný bullshit. Prezident musí zmierňovať napätie? Aké napätie? Aké napätie? O akom napätie on hovorí? Spájať všetkých občanov? O akom spájaní hovorí? Nepovie detail. A brániť zneužívaniu moci? Hajzel. Tu bola moc zneužívaná. Za účelom zotročenia tohto národa, za účelom orabovania, za účelom zadlženia. No a o tom on nič nehovorí. Na tu pokračuje. Opierať sa pritom chce predovšetkým o svoje skúsenosti, ktoré pozbieral za roky strávené v politike, predovšetkým v čase, keď sedel na stoličke predsedu parlamentu. To považuje za svoju výhodu oproti niektorým kandidátom. Akú výhodu? Čo sa tam naučil? No, akú prax? Prax zadlžovať túto krajinu? Prax zotročovať tento národ? Prax rabovať tento národ? Veď zákony, ktoré on tam prijímal, umožnil uviesť tento národ do takých podmienok, že dochádza, že sa naplnila skutková podstata genocídy, ako je definovaný článku 2 písmeno C konvencie o genocíde. Hajzel vyjebaný. No. A pozrite, čo tu píše. Slovensko nemá čas na experimenty. Slovensko sa uberá nesprávnym smerom. Pred zákonom sú opäť rovne a rovnejší. Ty hajzel, to bolo stále tak. Od 89. stále to tak bolo. Tí, ktorí mali peniaze, pre tých platil. Tí si kupovali zákony, a pre tých, ktorí nemali peniaze, pre tých platili zákony. Oni si mohli kúpiť. Oni museli dodržiavať. Ale tí, ktorí mali peniaze, nikdy nemuseli dodržiavať zákony. A takto to bolo 89. roku. Tak nehovor, že pred zákonom sú opäť rovní a rovnejší. To bolo tak stále. Takže. Sociálna nespravodlivosť sa prehlbuje. Štát nedokáže poskytnúť starostlivosť starým. Áno, to vieme. Ale aké riešenie navrhuješ, ty kokot? Aké riešenie? A ďalej pokračuje. Zažívame obdobie, keď sa slušnosť opäť nenosí. Ty kokot, a kedy sa nosila slušnosť? Kedy? Že tu neboli vulgarity? To bolo slušné, to, čo sa tu toto orabovanie tohto národa? To bolo slušné, pretože to nebolo robené použitím vulgárnych slov? Milé slova, úsme by to boli, žiadna vulgarita. A preto to bolo slušné? Nie. To je beštialita, čo sa tu zaviedla. Ľudskosť sa stratila a nahradila ju beštialita a krutosť. Hajzel. No prosím, takže takýto, ale hoci kandidát ľudové pánov je zrejme potrebujem na prípad vidieť svoje hlavy liberálne orientovú tradiciu, žiadne nechystá. Ponúka im všetko to, čo ostatným voličom, spolupatričnosť, skúsenosť a rozvahu, poznamená priateľné SK. Takže on ponúka spolupatričnosť, skúsenosť a rozvahu. No. Čo toto má byť? Pre koho toto hovorí? Pre koho? To je obľubovanie. Totálne vyjebaný bullshit. Spolupatričnosť, skúsenosť, rozvahu. Čo to má s biedou? Ako vyriešiť túto biedu, ktorú sa teraz tento národ nachádza a ľudia dennodenne upadajú, ďalší strácajú strechu nad hlavou. Každý deň viac a viac ľudí. Každý deň viac a viac ľudí skáče pod vlak, páchajú samovraždy. A on čo tu povie? Spolupatričnosť, skúsenosť a rozvahu. Štandardný pojebaný bullshit. A ďalšie ide. Menej konkrétny bol pri odpovede na otázku, ktorých rivalov považuje za experiment. Tak čo? Bullshit. Tí, ktorí nepovedali, že spolupračujú, nemajú dostatok skúsenosti pre riešenie kľúčových situácií. No, takže
ktorých rivalov považuje za experiment? Tí, ktorí neponúkajú spolupracovnosť a nemajú dostatok skúsenosti pre riešenie krízových situácií. No kokotina. Totálna kokotina, totálna pičovina, totálny bullshit. A tu píše, zároveň dodal, že chce byť iným prezidentom, než jeho predchodcovia v tomto kresle. Autoritu hlavu štátu chce získať svojim konaním a prirodzeným rešpektom. Totálny bullshit. Totálny bullshit. Do kampani pri tom pôjde len s transparentným účtom a snahou zamerať sa na stretávanie s ľuďmi z očí v oči, ale aj so značkou. Voľba pravi sa, čo je slovená spoloveda. Prosím. Takže ďalší prázdne frázy, prázdny bullshit, nič nehovorí, proste len na kedu piču on vôbec kandiduje, na kedu piču, on vie, že Fico vyhrá, a proste len tam zamiešať karty, takže takýto totálny odpad, totálny hnoj, fašistické svinstvo, fašistické svine. On vie veľmi dobre, čo sa deje v parlamente. On vie veľmi dobre, že tu v parlamente sa prijímajú zákony. Nie na základe rozpravy v parlamente, ale na základe stranických pokynov. A on vie, že takto prijímajú zákony, to je čistý fašizmus. Čistý fašizmus. On vie, že tu je znefunkčná demokracia. Demokracia tu na papieri, presne ako bola na papieri vo fašistickom Taliansku. Veď tam mali demokraciu, tam nebolo problém. Taliansku, že nemali demokraciu ústavu, mali. Ale bola totálne znefunkčená. V Nemecku, po nástupu fašizmu v roku 1934, tam mali krásnu weimarskú demokratickú ústavu. Čo bol problém? No to bolo, že bola znefunkčná. Na Slovensku dneska máme krásnu demokratickú ústavu. Dokonca v ústave je zaručené priama demokracia. Si prečítajte Slovenskú ústavu. Tam jasne sa píše. Občania riadia svoju krajinu cez zvolených zástupcov alebo priamo. Máme priamu demokraciu dokonca v ústave. A títo kokoti tu vykrikujú priame demokracie? Na čo? To máme v ústave. Ale ústava je znefunkčná. Demokracia garantovaná ústavou nefunguje. Vôbec nefunguje. No, a čo je to? Čistý fašizmus. Presne ako v Chile, Pinochet. Mal krásnu demokratickú ústavu, ale čo? Tak na Slovensku. Demokracia, ktorá tá ústava garantovala, bola totálne znefunkčná, ako aj dnes. Na riešenie, už som povedal pri ostatných kandidátov, dať dole tento režim. Pretože tento režim, čo sa tu stalo, to je opakovanie. Po roku 89 sa opakovala história. Z roku 1939. Len s tým rozdielom. Slovenský štát a protektorát Čechy a Morava neboli vytvorení vojenskou agresiou, ale agresiou korupcie. Totiž to im stačilo, veľmi lacno ich to vyšlo, kúpiť si poslancov v parlamente. Však taký tank alebo dva tanky, však to sú stovky miliónov dolárov. Tak čo spravili? Oni neišli vyrábať tanky? Nie. Tie peniaze, ktoré by stali vyrobiť tanky, použili na kupovanie poslancov a tí poslanci im schválili zákony, aké chceli. No a tým pádom sa zmocnili Československa, rozbili Československo, vytvorili protektorát Čechy a Morava, čiže Česko, no a slovenský štát. Vážení, viete o tom, že slovenský štát dnes je nástupnický štát slovenského štátu z druhej svetovej vojny? Totiž to málo kto vie, že my sme si museli, keď vznikla Slovenská republika, my ako nástupnický štát sme museli uzatvoriť dohodu o prímeri so Spojenými štátmi americkými, a to z toho dôvodu, keď sovietský štát zanikol, nikdy neuzavrel prímerie s Amerikou. A taktiež my sme museli odškodniť Židov za odsun
preto, lebo my sme boli nástupnický štát slovenského fašistského štátu v druhej svetovej vojny. A toto málo kto vie. Toto málo kto vie. Takže my nie len, že sme nástupnický štát slovenského fašistického štátu vojnového, ale my už sme sa stali aj fašistický štát, ako bol slovenský fašistický štát z druhej svetovej vojny. Takže tu sa história opakuje. A v Čechách? No to isté. V Čechách to isté hovno. To isté hovno. Demokracia je to totálne znefunkčená cez korupciu. Na Slovensku je to totálne znefunkčená demokracia cez korupciu. No a tu máme opakovanie histórie. No a vieme, ako to bolo napravené. V 45. roku z jedného dňa na druhý bolo obnovené Československo a bolo. A tak to isto spravíme. Z jedného dňa obnovíme Československo a začneme od znova. No a ako sa to spraví? Tak, že zorganizujeme chlapov, ako som ja, ktorí sú ochotní položiť život. A tak je nás viacej. A vlastne sú tuto v zahraničí nás viacej. My sme poserovia. My sa vrátime a to bude džihad. To bude svetá vojna. A dáme dole týchto hajzlov. Dáme dole. Títo hajzly pôjdu dole v krvi. Takže toľko o pánovi Čarnogurskom. Nie Čarnogurskom, to bolo koko. O tomto pánovi Hrušovskom. Ešte si to spravíme. Zábery z tohto 2. januára, takto to vyzerá v 2. januári. Tuto sme v tejto Starbucks coffee. Dáme si kávičku. Takže, vážne milí, that's the way the cookie crumbles and the presidential map flaps.